Ahoj, volám sa Stickwoman a dnes vám poviem, ako sa moje romantické rande zmenilo na gurmánsku komédiu. Všetko to začalo, keď som si po 100 rokoch dohodla rande. Pozerám sa do zrkadla a hovorím si, dnes musíš vyzerať dobre. Tak skúšam oblečenie a vyzerám ako sushi, potom ako strom a nakoniec tričko s nápisom Som normálna občas vyhralo. Bežím na autobus, ten mi zdrhne pred nosom. Klasika. Tak beriem kolobežku. Defekt. Bežím a čo ma čaká? Banánová šupka. Áno, padla som ako hruška. Diváci by dali 10 z 10. Dorazím do reštaurácie spotená. Vlas mi trčí ako anténa. On tam už sedí. Fajn chalan. Lenže rozpráva len o svojej mačke. Môj Miňo vie salto. Vie aj piť kávu. A ja len premýšľam, či som na rande alebo na mačacom festivale. Z rande odišlo, ja ostala. Objednala som si obrovský dezert. A hovorím si, aspoň niekto ma dnes poteší. A ten niekto je torta. Na druhý deň som natočila video. Moje najlepšie rande s pizzou. Romantické sviečky, malinovka a pizza so syrovým úsmevom. Aspoň mi nikdy nepovie, že meškám. O týždeň sedím v talk show. Vedľa mňa hamburger v obleku. Moderátor sa pýta, ako zvládate popularitu? A ja? Ťažko. Keď mi večera píše viac ako môj ex. A potom som sa zobudila. V posteli. Sama. Obklopená. Prázdnymi obalmi od jedla. Žiadne virálne video. Žiadne rande s pizzou, len poznámka. Už nikdy koláč pred spaním. A pod ňou druhá. Ale donát ešte áno. Takže, milé dámy, ak vám nevíde rande, nevadí. Čokoláda vás nikdy neopustí a pizza nikdy neklame.